Osho, 365 meditácií na každý deň, 17. kapitola, nevedomosť. Keď používam slovo nevedomosť, nemá to žiadny negatívny význam. Nemám tým na mysli nedostatok nevedomosti. Myslím tým niečo základné, veľmi prítomné, veľmi pozitívne. To, aký sme. Existencia je prirodzene tajomná a preto je taká nádherná. Všetky znalosti sú zbytočné. Vedomosť ako taká je zbytočná a všetky vedomosti len vytvárajú ilúziu, že vieme. Ale nevieme. Môžete s niekým žiť celý svoj život a myslieť si, že ho poznáte, ale nie je to tak. Môžete priviesť na svoje dieťa a myslieť si, že ho poznáte, ale opak je pravdou. Všetky naše presvedčenia sú veľmi ilúzorné. Niekto sa vás opýta, čo je to voda a vy odpoviete H2O. Jednoducho len hráte hru. Nie je známe, čo vlastne voda je, respektíve čo je H alebo O. Len to označujete. Niekto sa vás opýta, čo je to H. Čo je vlastne ten vodík? A vy sa dostanete k molekulám, atómom, elektrónom, ale len ich znovu pomenúvate. Záhada sa nekončí, len sa odkladá a nakoniec tu stále zostane ohromná nevedomosť. Na začiatku sme nevedeli, čo je to voda, dnes nevieme, čo je elektrón, takže sme vlastne nedospeli k žiadnemu poznaniu. Hráme hru na pomenúvanie vecí, ich kategorizáciu, ale život zostáva záhadou. Nevedomosť je taká hlboká a taká zásadná, že ju nemožno zničiť. A vo chvíli, keď to pochopíte, si môžete vydýchnuť. Je to také nádherné, také uvoľňujúce, pretože sa nemáme kam náhliť. Netreba nič spoznávať, pretože nič nemožno spoznať. Nevedomosť je zásadná, je ohromná a obrovská. Ďakujem.